Pri mikrofóne máme trénera domáceho Spartakusu. Ako hodnotíte zápas? Zápas hodnotím veľmi pozitívne a kladne, pretože prvý zápas môj ako hlavného trénera pred domácim publikom, vonku sme síce vysoko prehrali, ale tá hra nezodpovedala tomu výsledku a dnes naozaj ako nemám slovo, že chlapci ma prekvapili milo a hrali super a som hrdý na ne. To akože super víťazstvo pre nás proti UMBčke. Tak bol to náročný zápas hlavne fyzicky aj psychicky a v podstate sme to zlomili v prvej tretine, keď sme hrali jednoduchý a pekný hokej a potom sme už len v podstate bránili vedenie. Tak myslím si, že rozhodujúca bola prvá tretina, kedy Košičania využili tie šance, ktoré mali, my sme na to nedokázali nadviazať a následne druhá, tretia tretina, ako sa by som povedal, že gól by sme ani do rána nedali, takže smolný zápas pre nás, ale posúva nás to ďalej, je koniec vlastne tohto ročnej časti, prídeme silnejší do budúcej časti a myslím si, že takáto prehra nás posunie len ďalej. Takto prehrali sme, samozrejme my si na tie prehry musíme trošku aj zvyknúť, veď túžime naozaj po vyrovnanej lige ale treba povedať, že od nás to bol úplne špatný výkon. My sme naozaj sa tomu venovali, pripravovali sme hráčov na videu. My sme naozaj s kolegom vedeli, že to tu bude ťažké. My máme napozerané supera, tu sa hrá ťažko, väčšie ihrisko. Bohužiaľ chalani pristúpili tak, ako pristúpili. Ale samozrejme, ja sa nevyhorám iba na chalanov, my sme tím, prehrali sme to spolu a musíme si z toho zobrať len ponaučenie, pretože playoff je presne o takýchto zápasoch, ktoré musíme zvládnuť. Takže ja len musím povedať, že Košici si to úplne zaslúžili a ja im gratulujem a naozaj hrali dneska dobrý zápas a tie 3 body sú zaslúžené u nich.